Je nádherný slnečný deň. A rys, ktorý býva v tomto lese, sa rozhodol, že sa ide opalovať na lúku. Dnes je ale krásny slnečný deň. Asi sa pôjdem opalovať. Toto je super miesto na opaľovanie. Z druhej strany lúky prichádza mačka na jej obľúbené miestečko na slnenie. Jaj, zasa tam je ten rys. Ako ho odlákam? Už viem. Haló, je tam pán rys? Niečo sme vám doniesli domov. To je pohodička. Zase mi niekto volá. Áno? Zásielka? No dobre, už idem. Na toto vždy skočí. A tak sa spokojná mačka vyhrieva na svojom obľúbenom miestečku na lúke. Koniec.